Priatelia, a kamaráti, vitajte pri sledovaní podcastu z dielne Godzone Daily dnes v kresle nášho podcastiku sedí Andrej Kmotorka zo spoločenstva PR, mohli by sme povedať aj z kapely Môžeš, aj keď už nebudeme úplne ten brand, skôr PR music, ale jasné. Áno, k tomu sa možno inak dostaneme, okay. Andrej, aj v tomto podcaste, v každom prípade, vítaj som Ďakujem veľmi rád, že ťa tu mám. Priatelia, ja povedal som, že nás sledujete na YouTube Godzone Daily, ale... Môžete nás aj počúvať na Spotify. Link na Spotify nájdete aj pod videjkom na YouTube. Takže je to na vás, ktorý z týchto formátikov si vyberiete. Andrej, ja prejdem rovno k prvej otázke. Ďakujte. My sme s Andrejom strávili teraz nejaký čas ešte spolu pred týmto podcastom, takže naozaj mám veľa myšlienok, veľa otázok. Mám pocit, že tento podcast by kľudne mohol trvať aj celú hodinu. Ale začnem jednou vecou, ktorá vo mne dosť rezonuje posledne, pretože ty si bol nedávno hosťom Uh, alebo v respektíve rečníkom uh -huh. na stretnutí spoločenstva ASP uh -huh. uh, tu na Sliači a hovoril si na takú tému, že digitálny sabat. Uh -huh. A mňa by veľmi zaujímalo, alebo toto by bolo niečo, od čoho by som sa chcel odraziť v dnešnom podcastiku, že čo tento digitálny sabat znamená pre teba? Uh -huh. uh, ono, vieš, ono to je tak, že keď človek niekde príde a niekde káže, alebo sa nejak prezentuje na sociálnych sieťach, tak veľa ľudí to hneď uverí, že som v tom odborník a že <laughs> naozaj to viem žiť a ja častokrát chodím vám kázať tak, že aby to bola téma, ktorá sa aj pre mňa hodí. Čiže toto je tiež pre mňa taká oblasť, ktorou bojujem asi s takým tým praktickým fungovaním, že človek príde do práce, keď si otvorím svoje trelo a zoznam taskov, ktoré mám robiť, tak niekedy len tak zostane sedieť a vravím si, čo mám teraz robiť. Že prost, a či ja to riešim akýby v takom sebe, že všimol som si, že keď som zavolaný úlohami a keď som v takom tom pracovnom dni, tak ako keby prestanem mať také zameranie sa na veci, ktoré mi tak pán Boh chce naznačiť a hovoriť. Čiže prosto dostanem sa do takého tlaku a že proste je toho veľa. A je to pre mňa tiež také nové obdobie. Podnikam už dlhšie, už je to tretí rok spolu aj, aj, aj s ľuďmi zo spoločenstva, s John Kongrešnerom a s ďalšími ľuďmi, ktorých tam máme. Ale stále sme sa ako keby ani nenaučili presne, že ako fungovať v tom bežnom Čiže pre mňa tá téma digitálneho sabatu je téma, kedy hľadám ten spôsob, či už v nedelu ako byť odpojený, aj keď sa mi to nedarí tak, ako by som chcel, ale to znamená, že som e, mám letový profil, nesledujem Facebook, Instagram, YouTube, že snažím sa byť, mať taký ten deň, lebo som si všimol, že vlastne aj Izraeliti dostali ten sabat vtedy, keď vyšli ako otroci z Egypta a vlastne vtedy dostali sabat. Čiže vlastne keď človek má to otrocké zmýšľanie, a to ja častokrát mám, že milión úloh, milión vecí, tak sa dostanem do toho, že neviem oddychovať, že neviem tak vypnúť hlavu, že keď som išiel minulý rok na jednu konferenciu do Madridu, tak mal som tam vyplniť, že vlastne čo sú moje hobby a moje záujmy a som sa pýtal kolegov, že vlastne čo tam mám napísať, že však vlastne ja mám prácu, to ma a spoločenstvo, hej, čo mám viac ja robiť. A, ale som si uvedomil, že potrebujem sa vedieť tak stíšiť, že potrebujem mať taký čas, kedy ma veci nevyrušujú, lebo možno to poznáš, ľudia prídu, zaklopajú do kancelárie, jeden sa ťa niečo spýta. A ty keď potrebuješ mať ten fokus pracovný, tak potrebuješ mať to je ako so spánkom, že potrebuješ sa do toho hlboko dostať. A toto sa mi zdá veľmi aj v modlitbe, že to také, že potom ja keď sa idem modliť, tak častokrát mi lietajú myšlienky, neviem to tak uchopiť a modlom mám taký divný pocit z toho. Čiže ja hľadám ten spôsob, ako sa nenechať vyrušovať a nenastavovať svoj úmysel, takže má milión impulzov a milión vecí. Čiže pre mňa to je to vypnuté notifikácie na mobile. Častokrát, keď sa snažím sústrediť, dávam si režim nerušiť a mám tam len pár ľudí, ktorí sa mi môžu dovolať, aj keď klienti to nemajú úplne radi. A, alebo že viacej sa snažím vybavovať veci mailom a nie telefonicky, že prosto hľadám ten spôsob, keď príjem domov, tak si vypínam telefón po 6. Ale nefunguje to úplne dokonale. Ja prosto tiež, keď býva teraz Ema chorá a odkedy začala chodiť do školky, tak je to pravidelne, <laughs> tak potom robím do noci a rozbije sa mi ten harmonogram a to všetko. Takže hľadám ten spôsob, ako to, fungu, ako, to ako, to žiť tej praktickosti, ale všímam si to, že prosto keď máme chvály alebo máme stretnutie spoločenstva, tak tí ľudia niekedy nevedia počúvať, lebo hneď si kontrolujú telefón. A toto by sa mohlo tvrdiť na Instagram, že proste už sme tak naučení robiť tie veci, že nám tá podstata niekedy unikne. Takže pre mňa preto je taká téma, uh -huh. o ktorej sa mi zdá, že treba hovoriť. Lebo my ako kresťania, keď nebudeme vedieť ísť do tej hĺbky modlitby a tej blízkosti v Bohu a naozaj keď sa nepokoríme pred ním a nepovieme, že... Ten vzťah s tebou je dôležitejší ako práca, ako služba dokonca, ako všetky tie veci, tak asi nedojdeme tam, kde by sme, ako keby, že, čo je to naše finálne určenie. Čiže pre mňa preto je tá téma, že hľadám tú rovnováhu dňa. Čo by mal byť teda takým ovocím toho digitálneho sabatu, alebo čomu by to malo pomôcť, si spomenul nejakú pozornosť, mm -hmm. možno modlitbu, možno sústredenosť mm -hmm. a tak ďalej. Keby si to mohol rozvíť trošku, aké by malo byť také konkrétne ovocie toho? Ja som si dal na tento rok také, také moto, že pokoj je rovnováha medzi prácou a modlitbou, to je také benediktinské trošku. Wow, wow, wow. A lebo cítim, že keď som takýto mentálne rozlietaný, takže mi chýba taký hlboký pokoj. A prosto, pani, že naozaj pokoj, duch svätý je pokoj. A si všimám, že potom prídem domov a nie som taký sústredený na svoju máželku, že prosto som s ňou, uh -huh. rozprávam sa, ale niekde na pozadí v hlave mi stále idú, ešte to ešte dokončí toto spraviť všetko. A že neviem si tak odpočínuť oddychnutie. Pre mňa to je také, že jednak nastavenie seba samého do tých priorit, že naozaj čo je priorita. Že ja som si uvedomil, že veľmi veľa času dávam do veci, ktoré sa mi zdajú byť dôležité, ale možno nie sú taká priorita, že snažím sa urobiť dobrú prácu, aby som zaujal ľudí, aby som si zaslúžil ich lásku. Všetky tie veci, ktoré vyučujeme na Gádzom škole a neviem kde všade. A keď prídeš do tej reality, tak si všimne, že ty toľko vecí ešte, ešte si nesiem z minulosti a z toho všetkého. Takže pre mňa toto by malo byť také ovocie, že naozaj tým, keď hovorím, že chcem, aby Pán Boh bol v strede môjho života na tom prvom mieste, tak potrebuje sa to odrážať napríklad čas, ktorý tomu venujem. A ja viem, že taká tá ideálna predstava by bola, že celý deň sa modlím a polku dňa sa modlím, polku dňa pracujem a proste nedá sa to tak. Ale túžim naozaj po tom, že mať tak správne nastavené tie hodnoty, to smerovanie priority, to všetko, aby som si vedel na konci tohto roku povedať, že tento rok bol naozaj rok, kedy som mal o mnoho väčší pokoj. Už začína marec. Uh, dal som si takú dvojnovú výzvu, že každý deň o 9.00 všetko vypnem a idem sa modliť. <laughs> Funguje to? Uh, teoreticky by to malo fungovať. Keby vidíš, ja si to značím. Uh, viac sa mi to nedarí ako darí, ale nie som z toho demotivovaný, lebo si uvedomujem tiež, že toto je tiež taká vec, že ja potrebujem v tom milosť, potrebujem v tom... No. že tak... že... Tak, že... Čítam teraz takú, takú jednu knihu, ktorá hovorí o tej benediktínskej spiritualite, lebo páči sa mi tá myšlenka, taj, tie práce a modlitby a tie rovnováhy medzi tým. A oni tam riešia presne to, že, um, že aký by táto rovnováha, a že, že, že tá, tá pokora, aj keď tie veci nevychádzajú, môže by to byť cestou do neba. Že proste keby sa mi to darí, tak vám teraz poviem 10 spôsobov, ako to spraviť. <laughs> ja vám poviem, že nedarí sa mi to úplne, ale viem, že potrebujem na to tú milosť a jednoducho tak sa pokorujem, a keď, keď sa väčšina na tohto stavu, tak to začne fungovať. Je to veľmi oslobodzujúce, že si ako keby dovoluješ mm, byť v tom procese. Uh -huh. Uh -huh. Áno, tam, že asi tá cesta uh -huh. je rovnako dôležitá ako ten cieľ. Áno. Keby si mohol možno z tejto témy zhrnúť nejaké 2, 3, štyri tipy, čo konkrétne urobiť, ako začať, ako sa pustiť mm -hmm. do digitálneho sabatu. Predsa len obdobie postu, možno, že to mnohých Aha. inšpiruje aj mňa samého, teda určite. Napríklad k tomu, aby som sa vypol z nejakých vecí. Čo by mohli byť také 4 kroky? Ty ne? si tušim aj teraz dával na Instagrame taký, takú fotku, hej? Áno, že... áno, áno, vieš čo, mal som fotku na Instagrame, kde som bol odfotený, ako pozerám do mobilu. A som, ma to veľmi zaujala tá fotka a som si povedal, že chcem ju posnúť, ale potom som rozmýšľal, že čo by som k nej napísal. Uh -huh, hej? Uh -huh. že akože je to taká negatívna fotka, fotka, ktorou sa nechceš prezentovať Jasné. na sociálnych sieťach, uh -huh. lebo tam väčšinou dávame tie momenty, Jasné. ktoré sú pekné, ktoré sú dokonalé a tak ďalej. Ale presne v podstate aj táto téma, o ktorej sa bavíme dnes, ma napadla a dal som tam uh, také dva typy, ktoré som nasmeroval na seba, že napísal som, že Ivan, odpoj sa, urob toto a toto. A... Jedna z tých sa mi dokonca páčila, lebo som si všimol, že často scrollujem Instagram a sledujem životy iných ľudí a to je taká typická vec, kedy potom začneš ten svoj život považovať za niečo menej, mm -hmm. pretože vidíš len tie dokonalé momenty tých všetkých ľudí bez problémov a tak ďalej. Potom máš pocit, že ty vlastne nie si úspešný, tebe sa vlastne nedarí, mm -hmm, ty vlastne mm -hmm. robíš niečo zlé a potom, vieš, čiže akože jedna, jedna z tých rád bola, že že prestám sledovať ľudí, ktorí v tebe spôsobujú pocit menej cennosti uh -huh, uh -huh. a m, že to môže proste pomôcť tomu, aby si bol prítomný v momente a tak ďalej a tak ďalej, ale povedz nám ty, uh, ja, uh, povedz ja... nám ty, že také nejaké možno 3-4 typy, že ako začať. Ja to veľmi chápem, že, že, že čo hovoríš, uh vlastne aj jedno dievča Stanka Gajdošova, ktorá nám pomáha u piaristov s tou víziou a s takou zmenou v školstve, písala na postoji taký zaujímavý článok na konci roka a to bolo, že vlastne smutok mladých ľudí. A veľmi to súvisí s tým, že ty naozaj, keď sa pozeráš na ten úspešný život, ktorý sa tak prezentuje na sociálnych sieťach, že presne keď sa pozerám na tvoj Instagram, tak si pre mňa odborník na auta a, a, budem ti telefonovať, <laughs> je, že aké auto si mám kúpiť. A zase keď sa niekto pozrie na môj život, tak si povie, že o, super rodina, všetko funguje, vieš, lebo ja tam nedám tú fotku, kedy to nefunguje doma, doma dobre alebo kedy Ema kričí a ja začínam kričať na ňu a už to tam nedám. Dávam len taký sme šťastní, zdraví, super, všetko. Čiže je to taká vec. No a pre mňa v, tomto, v tom období postu je to naozaj akože dobré obdobie, kedy sa to dá. Prvú tú myšlienku, keď človek chce robiť ten digitálny sabat, ja by som dal, že ak chceš mať tú nedelu, ten, tých 24 hodín, kedy robíš iné veci a kedy si odpočinieš, sústredíš sa na Boha, modlíš sa, takže si naozaj zameraný, tak potrebuješ ma k tomu prípravný deň. To je tak židia mávali, že vlastne deň pred sabatom bol prípravný deň. Čiže ak ty vieš, že v piatok sa musíš učiť do školy alebo pripraviť nejaké veci do práce alebo niečo, no tak to sprav sobotu, aby naozaj v nedelu si nemusel do toho ísť. Ja to robím tak, že telefón mám schovatý, aby som ho nevidel, lebo keď ho vidím, to sa dokonca hovorí, že keď máš telefón vypnutý, ale vidíš ho, tak sa menej sústredíš. Takže prípravný deň. Druhá vec je, že zminimalizovať notifikácia a ten konzum, ktorý prosto máme. Čiže povypínať všetky notifikácie, ktoré sa dajú na telefóne, nech ti to stále ani vyrušuje to. Ano. Ale aj znižiť ten, ten príjem hej, tých vecí. Ja keď príjem domov, ja už som niekedy tak zvyknutý, že celý deň som na kompe, ale ešte večer však si ešte niečo pozriem, aby som si oddychol. A toto je asi ten, ten kľúč k tomu, že nájsť ten iný spôsob, lebo tiež po celom dni nechci sa ti hneď čítať Bibliu a to všetko a môže sa prekonať a spraviť to ako nejakú disciplínu. Jasné, je to dôležité a správne. Zároveň je dobre aj nájsť iný spôsob oddychu, aby potom sa ti modlilo tak mhm. dobre. Rozumiem. Čiže nájsť tak, taký ten spôsob, ako to, ako to pre nás funguje. Prípravný deň, vypnúť si notifikácie a zminimalizovať konzum, ktorý ten máme. Čiže menej ľudí sledovať, viac sa zamerať na tých ľudí, ktorých máš doma a ktorý, s ktorými môžeš byť. Čiže možno také úplne jednoduché veci, mm -hmm. ale možno tie jednoduché veci niekedy sú kľúčové. Áno, toto by zároveň mohla byť odpoveď pre ľudí, ktorí v podstate sa napríklad živia sociálnymi sieťami, mm -hmm. sú marketéri alebo v tomto prostredí. Čiže napríklad, <laughs> napríklad <laughs> že jednoducho sa na to deň predtým pripravíš. Aha, áno a potom dokážeš v tom celom mať väčšiu. Áno, pokoj. asi áno. Tak akože ty to vieš, že ty tiež veľa vecí dávaš na Instagram áno. a tým pádom ti to asi veľa aj mysle zaberie a toho všetkého a ľudia ti tam odpisujú a riešia to, že máš tam takú tú vyrovnanosť, lebo inak ťa to zožere prosto, že tá, Mnoho, mnoho tých, tých typov depresí funguje z toho, že sme stále online, konzumujeme tie veci a toto všetko. Je to tak. Uh, my sme ja len pripomeniem, našim divákom dali takú možnosť, akú dávame vždy uh, vám, ktorí nás sledujete na Instagrame Gadonška, pýtať sa otázky našich hostí, takže aj dnes ste mohli dávať otázky na Andreja k na ktoré odpovieme na konci tohto podcastu. Andrej, ja by som super. teraz možno sa uh, prelnul do inej témy, mm -hmm. a to je Gazon škola. Mm -hmm. uh, je digitálny post tvojou témou aj na Gazon škole, mm -hmm. alebo tam zastávaš aj iné úlohy? Vieš čo, ja som na Gazon škole vlastne od úplnej prvej prvej Gazon školy. Um, takže vidím tam aj ten vývoj a tým, či si prechádzame, ak sa to ďalej vyvíja. A ja tým, že mám vyštudovaný management a teda venujem sa marketingu a týmto témam, tak um, mám tam niektoré z tých tém, ale teraz máme veľmi dobrý tým aj ľudí, ktorí pomáhajú s týmito témami. Čiže taká moja srdcovka, a tie témy sú Bože kráľovstvo, naozaj z každej strany, aj keď viem, že taký ten najväčší trend toho, keď sa o tom hovorilo, možno už bol, ale pre mňa to je naozaj vec, kedy ja som doma... Oh, mne sa všetci sme že vlastne ja hovorím stále tú istú jednu vec, jednu tému dokola lenými slovami. A študenti to je... sa menia, vieš? <laughs> <ale, laughs> ja, že to niekedy aj trikrát, tri víkendy za sebou hovorím len z iného uhla pohľadu, aj, tak oni už, že už sme vedeli, čo dneska budeš hovoriť. <laughs> tak ja to mám na starosti v takom slova zmysle, aby to fungovalo, aby, aby tie programy boli tam nastavené, aby témy boli nastavené a plus máme ľudí spoločenstva, ktorí už také tie konkrétne veci ubytku, aby fungovalo, aby dneska sa nastavenie hlasovali. Čiže máme to tak rozdelené kompetenčne, aby to, aby to išlo. Ale naozaj Gazon škola je moja jedna z najobľúbenejších služieb, lebo ja úplne mám rád ten pocit. Ja už naozaj teraz som rozmýšľal, že tým, že, <laughs> že či nespravím to, že už nebudem mať skupinku, lebo ja od začiatku máš vždy skupinku. Aha. A tým, že aj kvôli rodine, aj kvôli všetkému, ale ty keď vidíš tí ľudia, ako sa menia, že vlastne prvýkrát ako prídu, ako sa zdieľajú a čo teraz riešia, tak ja som úplne z toho, že že toto má živý, že v tomto chcem pokračovať. Gazon škola má vlastne dva roky, alebo ten jeden ročník je vlastne ročník, ktorý trvá dva ano. roky. Spomínal si tú skupinku, vidíš nejaký prínos v tom celom, alebo aká je tá zmena od ľudí, ktorí prídu na prvý víkend a ľuďmi, ktorí sa stanú, keď odchádzajú na posledný víkend? Asi najviac je to, že zrelosť. Aha. Že nie len tá ľudská, ale aj tá duchovná porozumenie je duchovným princípom, tým veciam, že tí ľudia prídu na Gazon školu a mnohí už sú aj v spoločenstvách a že chápu Tie základné veci chápu, že vedia sa aký by v tom tak orientovať, lenže my sa snažíme aj ľudské, aby vedeli ísť do takej hĺbky, aj vo vzťahu s Bohom, aj, za, aj že, to, že na začiatku ich tak motivujeme a vedeme ich Bože láske k tým všetkým veciam. Ale postupne idú tie témy ku krížu, k obete, k tomu všetkému, aby naozaj tí ľudia vedeli žiť tú denodennú radosť tak správne. Čiže pre mňa je to taká zrelosť tých ľudí, že oni prídu na začiatku a sú ešte takí hej, vyhúkaní z toho, a potom začnú na projektoch pracovať e, o mnoho viacej zodpovednosti. Že napríklad v tom druhom ročníku už o mnoho častejšie detská vedú priamo chvály na škole, kedy niekedy dáme k tomu späť. A že študenti kvázi majú aj možnosť prakticky zapojiť. Presne ne? tak, presne tak. Jednak projekty, jednak, uh -huh. jednak týmto, týmto, spôsobom, potom na nejaké evangelizácie, keď ich berieme. Čiže je to neskutočná zrelo, že tí, tí ľudia odchádzajú a ty vidíš, že veľká väčšina z nich sa už vo svete nestratí, lebo aj keď budú ťažšie obdobia aj všetko, tak oni zostanú zakorenení, lebo akože porozumeli tomu. A, a, a my dbáme úplne na to, aby ten vzťah s Bohom tam bol úplne že to kľúčové v tom. Ty si spomenul, že si na gázom škole úplne od začiatku. Mm -hmm. To už je nejaký ten rok. V to je so mnoho... 7. No? 7, 7 Gádzom uh, Mnoho ľudí sa aj vystriedalo. Mm -hmm. uh, aj čo sa týka týmu, teda nielen, nielen študentov. Niektorí z absolventov sa zároveň stali anima animátormi no. a podobne. Poznam, že čo teba motivovalo v tom ostať? Mm -hmm. Ako, pre mňa je to asi služba že ja mám veľmi rád, keď chodíme robiť evangelizácie, lebo je to ten prvý kontakt, ja, to sú tie momenty, že ja nie som človek, ktorý by nejak hej, že plakal, alebo bol nejaký emočný týto. Ale ja keď vidím tí ľudia, že ja som dojatý z toho, keď vidím, že pán Boh sa tých ľudí dotkne. Mm -hmm. A mňa to vtedy tak úplne mňa to, že o, toto je super. Že, že oni porozumejú Božej láske tomu, ak ich má rád, tomu, že naozaj môžete veci odpustiť, naozaj, že ich môže dostať k sebe, toto mám veľmi rád. Ale zároveň som si všimol, že aby to nebolo chvíľkové, aby to nebolo jednorazové, tak je toto najefektívnejší spôsob. Že vlastne učeníctvo. Hej, že vidím v tom ten zmysel, že ty, keď sa intenzívne tým ľuďom, pár ľuďom venuješ takto dlhodobo, tak oni potom, keď odídu, tak budú ďalších učeníkov vychovávať. Že je to taký ten multiplikačný mm -hmm. efekt. Hej, že ja vidím v tom veľký zmysel. A, a to asi, že... Ja som človek, ktorý má rád spoločnosť, má rád ľudí a som prosto rád s nimi, že oni sú naozaj moji dobrí priatelia tí ľudia zo skupinky, účastníci. Aj keď neviem byť s každým rovnaký počet Áno. času, keď sme tam a tak všetko, ale je to naozaj služba, kedy ty vidíš, že oni s ťažkosťami, s vecami, s ktorými prišli, tak potom vedia s tým ísť ďalej, vedia od, prídu, odpustia svojim rodičom, začnú prvý prejavovať lásku. To je pre mňa sila, že toto je naozaj vec, ktorá ma motivuje a keď som aj niekedy rozmýšľal, že aké službe by som sa chcel venovať, tak takéto učenie to mi dáva v tom, aký by najväčší význam. Wow. Budeš aj v novom ročníku Gácom školy? Áno, áno, veľmi sa na to teším. Už vlastne postupne, teda keď sa už na to pýtaš, tak by sme chceli začať spúšťať takú propagáciu k tomu novému ročníku. Takže budem a vlastne keď sme sa aj pýtali v týme, tak veľmi veľa ľudí, mali sme naozaj teraz veľmi dobrý tým, že... Mm -hmm. že tie zdieľania a to, ako sa máme radi, to všetko, že ono to je pekné, keď tie detská vidia, že my sa máme radi, lebo potom vlastne nemusíš to zbytočne hovoriť, oni to vidia. A veľa ľudí aj povedalo, že chcel by som ísť ďalej. Takže budeme sa snažiť samozrejme nejakých nových ľudí aj dostať do týmu, ale veľa z tých ľudí v týme by aj malo zostať. Takže, takže na to sa veľmi teším. Ešte moja posledná otázka ku Gázon škole, predtým než prejdeme na ďalšiu tému, je, že... Uh, pre koho je možno Gádzon škola určená? Alebo v respektíve, aké sú tie osnovy, uh, čo si majú ľudia predstaviť po tým, uh -huh. keď je, je že Gázon škola, možno uh, poznajú proste projekt gádzov napríklad a um, majú nejakú pnutie k tomu, proste ísť na nejakú školu a tak ďalej, ale čo reálne tam môžu očakávať? Uh, v podstate najmladších ľudí, um, tam mám myslím, že ktorí majú teraz 18 rokov alebo 17 rokov, ono by to malo byť tak už si to nepamätám presne, tie, tie podmienky, ako sa na, na webe to bude. že Či pri absolvovaní, sami zda, že musíme mať 18 Myslím rokov. Myslím si, že pri absolvovaní no. musí mať 18 Čiže 18. teraz vlastne najmladší už budú mať 18 rokov. Najstarších tam máme 30-ročných, teraz aktuálne, čiže je to také aj širšie to vekové rozpätie. Tu môže prísť aj starší človek tým pádom. Môže, jasné, uh -huh. jasné. Um, máme tam napríklad máželov, ktorí sú tam takto spolu z Prahy, dokonca cestujú wow. hek, na každý víkend. Wow. Ale ja ich mám v je to super toto. Um, tá hranica veková, tá spodná... Tých 16-17 rokov je dôležité kvôli tomu, že aby tí ľudia už mali niečo zažité a mali nejakú takú aspoň aj tú ľudskú zrelosť. Ono to častokrát s tým súvisí. Je tam nejaký predpoklad, že chcem rásť vo vzťahu s Bohom napríklad? Presne ne? tak. Uh -huh. a, a, potom, podľa mňa, keď ľudia vidia, že ako, ako Gadzon robí veci, tak je to veľmi podobné na tej Gadzon škole. Že na čo dbáme, že ono to je taká naozaj škola, ktorá je určená pre ďalších lídrov, ktorí chcú zakladať spoločenstvo alebo byť vedúcimi v tom spoločenstve. Uh -huh. Zároveň je tam veľmi veľa chvál, čiže stávame to do, do tej, do tejto aký by takej to. A tretia vec je, že to spoločenstvo a také takéto vzťahy vedieť budovať. A tie ostavy sú vlastne takto aj nastavené. Ten prvý ročník, vlastne v prvom ročníku sú len 4 alebo 5 víkendov pred letom. A to sú také tie úplné základy o Bože, láske, ale aby to prežili. Vždy v sobotu večer máme takú dynamiku, aby tí ľudia to prežili, nielenže teoreticky, lebo ono vieš, vieš to vypočuť, aby to prešlo do srdca. Čiže Božia láska, také kerigmatické, nový život, čo je starý človek, čo je nový človek, duch svety. A potom vlastne v tom lete ideme do takých už náročných vecí, ideme do, tých, do vecí z minulosti, máme tam modliby za uzdravenie a tak ďalej. A potom vlastne v tom ročníku po lete už začneme ísť do tých manažerských vecí a praktických, ako si usporiadať čas, ako viesť ľudí, ako empaticky počúvať, veľmi veľa praktických vecí. Zároveň tam máme to, že decka sa zúčastnia na nejakom projekte, oni si myslia projekt, najskôr rozmýšľajú k tomu, že čo mi vlastne pán Boh volá, aby sa to naučili. Že my im nechceme povedať, že toto je 5 kľúčov, ako robiť dobrý projekt, ale vlastne ako sa naučiť modliť sa a vnímať Boží hlas tak, aby ty si vedel prosto to žiť. Mm -hmm. Takže aj tie praktické výstupy sú tam veľmi dobré, no a potom vlastne na konci sú skúšky, kedy aj z tých teoretických vecí, ale z toho projektu aké by tak dávajú. <laughs> ale to nie sú hej, že nejaké skúšky ako škola alebo tak, ale že je to niečo také príjemné, kedy my aj tak sa snažíme povedať, ako ich my vidíme Áno. a to všetko, aby sa naozaj tak... Aby to... Stalo sa už niekedy, že niekto napríklad týmito neprešiel? Áno. Dokonca aj ľudia z nášho spoločenstva. Áno, z PR, Ja si myslím, že to stalo aj ľuďom zo spoločenstva SP. No, to, vidíš to. Takže nie je to zase lážo plážo, také, že Hej. by sme to... Ono, berieme to takto, že ono nie je dôležité, aby to tí ľudia len tak fakticky chápali. Zároveň, keď dáme nejakú otázku, tak chceme, aby vedeli s tým pracovať. Že my chceme vidieť, či tí veci veciam rozumejú. Čiže napríklad, keď dáme nejakú otázku a nevedia vôbec, kde sa o tom Biblii píše a pri tom Bibliu tam majú aj na skúška, ale potrebujú sa vedieť v tom orientovať. Ono je to asi tak, že keď chodíš na tie víkendy a keď sa trochu pripravíš, tak vieš, vieš, to spraviť. Ale keď nikto mm -hmm. niekto to tak pocení, že veď to dám, veď chodím do spoločenstva, Jasne. tak zase neberieme to. Nie je to automatická vstupenka, alebo tak. respektíve výstupenka Do školy. No. ale Gazan škola je perfektná, toto môžem akože určite ľuďom odporučiť, že je to veľmi ty si spomenul mnoho vecí, ktoré máš rád, ktoré teba motivujú, aj čo sa týka učeníctva, mm -hmm. čo sa týka možno nejakých manažerských záležitostí, nejakého sabatu, digitálnych vecí a tak ďalej. Zaujímavá, že máš rád aj také činnosti, alebo že Rozmýšľam, ako túto otázku položiť, že také, že ktoré, čo ty robíš, aké, aké je tvoje hobby napríklad? <laughs> vieš, lebo hobby, hobby to úplne nie, nie je nejaká vec, ktorá, že uh, je to niečo, v čom som dobrý a čo prináša na prvý pohľad nejaké ovocie, možno okrem toho, že ty pokrieš, máš nejakú psychohygienu a tak ďalej, ale že čo ty máš rád? Čo má rád Andrej motorka? Ivan, to je veľmi dobrá otázka, ale vieš čo, mňa tak fakt, že zaujíma, mňa... Uh, mňa zaujíma pilotovanie. Prosím? No, alebo lietanie, a to možno málo ľudí vie, uh, lebo tak, ako som ti hovoril, hej, že človek uh, má uh, prácu o všetky tie veci a nestíha to úplne nejak <laughs> Ale na tom pilotovaní mi sa veľmi páči a to u nás pri Vidzi je aeroklub. A, a ty si akože jeho súčasťou? Ešte nie, ale chcel by som byť. Myš nás spraví papiere na malé lietadlo? na tie ultr ultralighty, ktoré sa u nás robia. Ale zároveň mne sa páči aj, aj veľké Airbusy a Boeingy, aj keď tam si asi papier nebudem robiť, ale veľmi sa mi páči celé to pilotské prostredie, že tam máš uh, veľa tých procesov nastavených, je tam taký poriadok v tom všetkom, hej, že všetko má svoje vymyslené veci, že to sa mňa to úplne ma to strašne fascinuje. Tá, a ešte aj ten pilotský pr priestor je taký konzervatívny, že oni naozaj dlho trvá, kým sa keby dostanú k niečomu takému novému, že naozaj tie veci, ktoré sú dobre, ktoré fungujú, tak to ich. Čiže je to pre mňa taká vec, že asi tento rok si nebudem robiť papier, a niekedy v budúcnosti by som chcel, lebo toto ma strašne začalo teraz fascinovať. Wow. Ja som sa tešil, Andrej, že na túto otázku odpovieš tak, že mi povieš nejakú činnosť, ktorá je, že mindless ah. work, vieš, ale ty si opäť akože zabil proste, že jednoducho tam tie gombíky, tie systémy, to ako to funguje, tie príručky pilotské a toto všetko, takže ty sa v tom vlastne vyžívaš. Asi, hej, no, má to asi celkom... No neviem, čo by som ti iné povedal, že čo má tak baví, Nie, no, to je úplne v poriadku, ja len potrebujem dovoliť sebe byť v tomto trošku jednoduchší proste a... ja jednoducho bavia aj činnosti, ale to je úplne v poriadku pretože uh, obidvaja sme telom kristovým, okay. na, navzájom sa dosplňame tak. a je, to je tu úžasné. Veď v tom je to <laughs> predsa, nie? Ja ťa potom niekde lietadlo. No počkaj, ale bol podaril. si ty, akože už zje, že, asi si to musel niekde pochytiť, že si letel? Vieš čo, toto práve neviem, akože skáde to pramení. Ja som letel aj v malom lietadle, aj teda vo veľkých. I, ja neviem, čo, akože to fakt neviem, čo ma na tom fascinuje. Asi to, že ja aj veľa youtube videí o tom pozerám, kúpil som si teraz takú knižku, ktorá sa používa na skúšky k tomu, aby som mohol spraviť <laughs> v Ono, pre mňa je to, taká, je to pre mňa fascinujúce. Možno ale... tým, že ja som človek, ktorý má rád tie stratégie a má rád, keď vidí veci, ktoré fungujú, že aj v tých silných stránkach, keď mi vyššie tie stratégie a že rýchlo nájdem tie veci, mm -hmm. tak možno mne sa páči dokonalo z toho, že naozaj tam sú dokonalé veci, že keď ideš niekde letie, tak sa môžeš báť, že ako to je, ale ono to je naozaj dokonalé. Lietadlo dokáže s jedným motorom zlietnúť, hej, aj obidva motory, keď ti vypadnú, dokáže ešte pri nejakej výške pristať. Ono to je pre mňa ten dokonalý svet. na všetko, No to je ďalšia téma, na ktorú by sme sa v podstate <laughs> mohli venovať, by sme sa mohli venovať v ďalšom podcaste, akože no, úplne, jasné, že bez problémov, no, keď už som sa rácio. Načítanú príležičku, akože mňa by to tiež zaujímalo vlastne celé tie procesy Stalo sa, že si v nejakom slove niekedy, ktoré si mal, spojil možno to, čo si naštudoval v nejakej príručke leteckej s nejakým božím princípom? Pff, asi neviem. Asi možno ani to nie, je. Tak napadol, ale je to že dobrá inšpirácia. či tam nie sú nejaké, vieš, možno paralely, ktoré by sa dali, nejaké podobenstva. Určite áno, musíme sa nad tým zamyslieť. To je aj, super, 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 super. Určite áno, ale je tam veľa zaujímavých vecí. Ja neviem, či si vedel, že napríklad pilot, každý pilot má inú stravu, aby sa náhodou nekontaminovali. Hej, že napríklad ľudia na palube majú inú stravu ako ľudia, ktorí sú v tej To znamená, koju... že každý člen posádky A má úplne že inú piloti. stravu a piloti konkrétne. Ale no. Alebo napríklad vždy sú tam dva piloti, jeden musí byť ten vyšší, ktorý je kapitán, potom je ten first officer, ktorý toto tam sedí. To sú veľmi zaujímavé fakty. Napríklad keď zrýchluješ, pri istej rýchlosti už nevieš zastaviť lietadlo, lebo uh, runway není dostatočne dlhý, A, no. už by si nezastavil. Tak napríklad technická vec je, že vlastne v istej rýchlosti, to sa volá V1 rýchlosť, uh -huh. musíš dať dole tú ruku stať, aby si náhodou podvedome to nesprav strašne veľa vecí. Prďo, toto to, to, to sú to iné srandy. checklisty no, oni majú na všetko, že ideš štartovať, na všetko máš presnú procedúru, oni majú akýby železné nervy, že im keď vypadne motor, tak to nič, čo ideme robiť, ale presne, OK, tak naštartujeme tento scenár, ček, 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 tak toto spravíme, Inform, že mňa ja to tu pekne. Jednoducho spasívne. musíš to mať v hlave pripravené, tieto scenáre. Sračne sa mi to, páči, no? to je super, takže ich v podstate nemôže nič prekvapiť. No oni sa snažia, aby to tak bolo, hej. A to je, ako, že možno... Môže... to je zaujímavé, lebo v takej situácii, vieš, emócie ti hovoria niečo iné, ano. rozum ti hovorí niečo iné, a ty sa potrebuješ proste racionálne rozhodnúť, vypočítať si to možno dopredu, pretože predpokladám, že tam je kopec matematických procesov, jasne, ktoré jasne, s tým jasne. súvisia, so vzduchom a tak ďalej. No a ako možno toto je práve tá nevýhoda toho duchovného, že, že my v, v, duchovnom svete vyučujeme, že máš sa čo najviac spoliehať na Božiu prozrateľ na všetky tie veci a to je niečo úplne iné. Áno, to sú zároveň veci, ktoré sa veľakrát nedajú Pre, uchopiť. tak. Ale možno niekde, vieš, podľa mňa niekde v strede je pravda, že do jednej miery ty sa musíš snažiť a do druhej miery pán Boh ti dáva milosť. Amen. Že... Vidíš, to sú tie paralely, už sme ich našli, Andrej, ale ešte <laughs> zároveň sme začali ďalší podcast do pilotovania. a <laughs> dobre, to, to sa teším, to si, to dobre, si či, To by normálne bavilo. Dobre, dobre, nie si tu posledný krát. <laughs> to si dobre myslel, veľmi teším. Na začiatku tohto podcastu sme trošku naznačili poslucháčom a divákom, že kapela Gadnos, my ťa často vidíme na podiu, vies chváli a tak ďalej. Ty mm -hmm. si spomínal PR Music, mm -hmm. uh, povedz nám, že ako to teraz je, Gadzon, PR Music. Gadnos, PR Music, no. Um, ja neviem, či som až tak často na podiu, akože snažím sa, aby to nebolo, že často, máme to tak vymyslené, že na niektorých akciách, ale snažím sa, aby to nebolo úplne často, skôr na tých chválach u nás, čo máme v prievidzi, Ale pre nás je ten PR muzik miesto, kde naozaj sa snažíme aj, aby ďalší ľudia začali viesť chvály, aby sme ich tak podporovali, aby naozaj sa aj tí ľudia v našom spoločenstve v tom menili. A zároveň je to akoby také, že hej, preškrtnuté logo, hej, že vlastne nejde o to logo, ide o, o, to niečo, čo je viac, že čo, čo, je o spoločenstve, o šírenie chvál. Čiže my aj sa snažíme tak v kapele nejakým, ako teraz sme napríklad hrali na mužskej konferencii ako Gadnos, lebo tam čisto chceli, že nech príde kapela, Aha. ale ako, že nezakladáme si úplne na tom, Um, viac chceme, a naozaj, že aby ďalší ľudia tvorili, že teraz pripravujeme ďalšie CDčka e, s chválmi PR muziku a s tým všetkým. Čiže je to také, je to také, ta, tiež také nové prostredie pre nás, mm -hmm. ale je to fajn. A tiež aj rozlišujeme, keď ideme na menšiu akciu, ako to spraviť, keď ideme na evangelizáciu, ako to spraviť, keď sa ide na veľké podium, ako to spraviť. Že aby to naozaj vždy, aby, aby to technické a, a to, to, všetko okolo toho nebolo prekážkou toho, že ľudia sa budú modliť. Hej, že to chceme, aby bola hlavná vec, že prídu ľudia, budú sa modliť, ukážeme im, ak pán Boh nás má rád, my ho môžeme mať radi, že toto je také. Poviem to na takom príklade vydania nového albumu. Keby mal teraz zo spoločenstva PR výjsť nový album Worshipovi. Bude to album PR Music? Bude to album Capriganovs alebo Carl? Album Capriganovs by to bol, keby začneme sa konečne dokopeme k tomu písať text. Ale počúvaj, toľko ľudí sa už na to pýtalo. my... Výborné, toto je ten podcast, ktorom sa dozviete, ako to naozaj je z prvej ruky od ADR motorku. Vieš, veľa ľudí sa na to pýtalo. My sme... Keď, keď, začal vznikať Harvard spoločenstve, tak my sme vtedy boli takí, že sme akéby dávali tomu prednosť a zároveň my toľko iných vecí v spoločenstve robíme, že um, tvorba chvál nie je tá hlavná služba, ktorú robíme. Čiže my veľa tým, že sme súčasťou líderského týmu, tým, že nastavujeme tie procesy, systémy, víziu v spoločenstve. Takže je tam aj milión vecí. Ja o sebe si nemyslím až tak, že som taká kreatívna duša na tie veci, ale naozaj, keď ma pán Boh osvieti, dostal som teraz gitaru. To wow. bol taký darček, neviem od koho. Wow. To taký, také, také, že naozaj, bože, bože toto. Keď ja som riešil to, či mám uh, vieť chvály, tak som si raz povedal, že skúsim napísať jeden song. Ak bude dobrý, tak už sa to nikdy nebudem pýtať. Vtedy vzniklo voláme, ktoré sa hrávalo. A, od, a, odtedy vlastne už sa bojím pýtať tú otázku. Hej, teraz som dostal gitaru, čiže asi ma tak pán Boh... No, ale ďalší album uh, by mal byť PR Music, ale zároveň stále vnímame aj to, že napríklad Harbit má tú jedinečnosť v sebe a, a tým, že tvoria tie veci, tak trošku upratujeme aj to, že ako je to v tej štruktúre, aj to všetko. Ale chceli by sme ešte, aby pod Harbitom vyšlo CD a zároveň pracujeme s Maťom Dvornickým Augustínom na takom tom repovom CD, lebo to vidíme zase, že priestor pre evanilizáciu Máte ma má na to neskutočný talent a tým, že chodí k tým ľuďom, je veľmi autentický, že aj tomu chceme trošku tak pomôcť, aby zase sme ten, sme akéby tú evangelizáciu posunuli niekde ďalej. Wow. A to nebude pod muzikom, tam chceme ísť práve pod tým, okay. to som sa chcel spýtať ďalej, Martinom. že. Hej, uh -huh. uh -huh. mať oddelené tie chvály, aby to bolo jasné, uh -huh. že keď si zavoláš Pianomuzik, sú to chvály, a zároveň keď chceš Maťa na evangelizáciu, tak si zavoláš Augustína, alebo teda ten projekt Tomu. Rozumiem. Super. Andrej, um, nás čas sa pomaličky chýli ku koncu, čo znamená, že by sme mali prejsť na instagramové otázky, ale okay. ešte predtým ja mám jednu takú špecialitku na teba. Uh, spoločenstvo PR, Rehola PRistov Aha. je niečo, čo sa prelína, mohli by sme povedať. A, a ty si aj v takej veci, ktorá sa volá, že fraternita. Aha, super si to pamätáš. Čo to? Ne? Prosím ťa, povedz nám to. Fraternita je tretí rád piaristov. To ty znamená, že ty si, ty si akože Reholník? <laughs> ja som predseda tretieho rádu. To, znam, to sú zasvetení lajci. Že, okay. Čiže ono to je takto. Um, rehola piaristov a som veľmi rád, že sa o tom môžeme rozprávať, lebo je to naozaj vec, vďaka ktorej je naše spoločenstvo, Pater Juraj, ktorý je provinciál, je aj vedúci nášho spoločenstva. Rehola piaristov má tú hlavnú charizmu, každá Rehola má nejakú charizmu, čiže je to, čo chce robiť, majú starostlivosť o deti a mládež, špeciálne cez školy. Čiže my ako pieristi máme školy trenchín, prievida, nitra a teraz veľmi riešime to, sa volá, že vízia pieristických škôl. Pracujeme na tom, aby sme začali novým spôsobom učiť, aby sa ľudia nememorovali, aby sa neučili veci, ktoré nie sú podstatné. Takže to je taká tá hlavná úroveň. No a pod tým... Máme spoločenstvo, ktoré je akýby taký samostatný subjekt, že nie každý musí byť v tej fraternite, ale veľa ľudí u nás cítilo, že naozaj chce urobiť také, také zasvietenie, by som to nazval. Uh -huh. Tam máš normálne, máš tam dočasné sluby a väčšie sluby. A veľa ľudí cítilo, že naozaj cítim, že ta, ten odkaz svätého Josefa Kalazánskeho zakladateľa Rehole Pieristo, inak to bola prvá rehola, ktorá bezplatne začala vzdelávať deti v Európe, že ten odkaz je veľmi silný a že naozaj, ja to cítim v sebe, ja sa chcem venovať detskam a mládeži. A toto bol taký krok k tomu, že chcem to naozaj urobiť pred církevným spoločenstvom, zasvetiť sa byť súčasťou toho. Čiže lajci, ktorí um, nie sú reholníci, ale, mm -hmm. ale chcú naozaj byť blízko piaristom, modlia sa za nich, chcú ich podporovať, všetko to tak vlastne to je súčasť tej fraternity. Andrej, ja to na teba a... vidím, ty sa v tomto využívate. Toto, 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 toto miluje. A ešte zaujímavá vec, chceme robiť. Veľa ľudí nám dáva aj tú spätnú väzbu, že naozaj rozlišuje to povolanie. A tým pádom aj u piaristov spúšťame taký projekt, že ľudia, teda muži hlavne, ktorí, ktorí chcú rozlišovať to povolanie, či teda kňastvo alebo... Teda alebo manželstvo, alebo ako sa rozhodnú v živote. Tak to sa volá... Teraz ne mi to slovo. E Máme taký priestor, že vlastne mm -hmm. v našich, našich komunitných domoch že môže, môžeš vlastne prísť na dva týždne, na mesiac, aký by rozlišovať to povolanie. Ašpiranta sa to volá. A že môžeš tam prísť a rozlišovať, vidieť, ako funguje tá komunita, mať s nimi ten, ten denný režim, modliť sa s nimi, zároveň robiť nejakú službu. Lebo dnes je asi ťažšia doba v tom rozhodovaní sa, že kedy si sa ľahšie ľudia rozhodovať do do povolania a tak ďalej. Teraz aj to v dobovie je to ťažšie, takže budeme spúšťať aj takýto projekt aj vlastne v Gazon magazíne na konferencii, by trošku mal byť nejaká informácia o tom. Aj plus trošku to chceme spropagovať. Aby keď niekto chce tam prísť, vidieť, ako reholníci žijú, ak ten chalan má v sebe to povolanie, tak mu to tak vlastne uľahčiť. Wow, Andrej, ďakujem ti veľmi pekne, si to tak krásne, komplexne zhrnul, <laughs> že to je neuveriteľné. Ďakujem ti veľmi, <laughs> veľmi dobre sa mi s tebou rozpráva. A normálne ja sa mi nechce prejsť k tým Instagramovým otázkam, nie preto, že by som ich nechcel položiť, ale preto, že by som ešte rád strávil s tebou viac času tu pri tomto podcaste. Ale poďme teda na to, pretože ľudia nám naozaj napísali niekoľko otázok a možno ich možno tak stručne. Dobre, ako sa, na ktorú odpovieš stručne, ktorú chceš rozvidieť. Dobre. To úplne, že na tebe. A teraz sa cítim ako Braňo aj, aj, presne, ja som sa tak dal <laughs> Pozdravujeme, ak nás sleduje. A... Prvá otázka, ktorá mi padla do oka, je, že kde sa Andrej vidíš o 15 rokov? Dosť dlho, dosť ďaleko. 15 rokov. Rád by som už mal ten kurz na to pilotovanie a niekde vnútri mám takú, takú túžbu po evangelizácii Európy. To som nemával nikdy, teraz to začalo, ale nie takým spôsobom, že je tam chodiť, ale skôr volací ľudí, ktorí by sa to chceli naučiť. Vidím tam veľkú spoluprácu s tebou. Wow. Andrej, výborne. <laughs> to je nejaký... to také, rodina vieš a tieto veci... Naozaj som v tom taký, že nech to pán Boh vedie, ako mm -hmm. chce. Chcem sa modliť za víziu aj v rodine, aj v práci, aj spoločne s tým všetkým, ale možno taký ten dlhodobý cieľ vidím, niekde hen tam. Wow. Uvidíme. Ďakujem veľmi pekne. Mm -hmm. ehm, ďalšia otázka je, ako efektívne využívať čas. Ehm, aby to bolo stručné, nie je dôležité robiť veľmi veľa vecí, ale robiť tie správne veci. Čiže je dôležité vedieť, že kam idem a tým pánom všetky tie veci k tomu dávať. Lebo. Veľa ľudí s time managementom hovorí, že potrebujem viac, viac, viac pracovať. To není o tom. Ty keď pôjdeš rýchlejšie na nesprávne miesto, tak sa tam dostaneš rýchlejšie, ale na zlé miesto. Čiže určiť si ten smer, tú víziu, to svoje smerovanie a potom si na základe toho plánovať čas. Ďakujeme krásne, veľmi dobrá odpoveď. Ďalšia otázočka. Bol si od malička veriaci? Bol som pokrstený, občas sme chodili do kostola, chodil som na tú piaristickú školu, kde 12 rokov som bol na štvoročnom e, základnej škole, 8-ročnom gymnáziu, či je tam to tla, tlačili do teba. <laughs> Ale aj vďaka sestričke Timnotej a potom Patrovi Jurajovi sa ma pán Boh dotkol na tom, že som sa prihlásil na Birmovku, išli sme na takú duchovnú obnovu a tam som sa naozaj, takže sa ma pán Ježiš dotkol osobne. Wow. E, ako oslovuješ Boha? <laughs> Rozmýšľam nad tým, lebo rôznym <laughs> spôsobom. E, Boh, bohotec, miežiš. Nie, ako nemám Moky? nejaké, nejaké Jasne. špeciálne slovo na to. Ako vyzerá tvoja osobná modlitba? Uh, môžem to povedať marketingovo, alebo úprimne, neviem, čo teraz by lepšie. <laughs> Daj úprimne. Uh, úprimne túžil by som, aby som mal v tom možno väčší poriadok, aby som aj v tom dennom tom harmonograme vedel mať naozaj že kvalitnú, pravidelnú modlitbu. je to vec, s ktorou zápasím. Čiže ja sa modlím breviar, ja sa modlím rúženec, ja čítam Bibliu, modlím sa chváliť. Je to v rôznym spôsobom, naozaj, že čo. Ale stále mám pocit, že to ide viac do jednoduchosti a do takého akeby chytenia toho pokladu v tých úplných základných veciach, hej, že stále mám pocit, že to je jednoduchšie, že stále viac... To <síň> nie... proste sami si to komplikujeme. Áno, áno, <síň> áno, že, hej, že presne, že viac sa vyzliekam v tej modlitbe, ako obliekam, hej, tak by som to povedal. <síň> Andrej, ďakujem ti veľmi pekne ďakujem za tvoj te, čas, te, ďakujem ti tak. za tvoje úprimné srdce, za to, že si to s nami všetkými takto tu zdieľal v podcaste, že si prišiel. A priatelia, ďakujem, že ste nás počúvali alebo pozerali priamo tu na YouTube. Ak ste nás pozerali na YouTube, máme pre vás takú pikošku, ktorú by sme vám chceli povedať. Uprostred tohto živého vysielania sa tu zmenila jedna vec. naozaj pozorne počúvali a pozerali, tak budete vedieť, ktorá vec to je. Um, napíšte nám. Napíšte nám na Instagram projektu Gadzone, napíšte nám možno do komentárov, ale v tom v tej chvíli to teda vlastne prezradíte, ale sme veľmi zvedaví, či ste si to všimli. Uh, samozrejme určite zdieľajte tento podcast, určite ho komentujte, dávajte nám návrhy na to, koho by ste tu možno chceli vidieť, počuť. Uh, Andrej to už naznačil, budeme otvárať nový ročník Gadzone školy, áno, áno. ktorého sám bude súčasťou. Takže porozmýšľajte nad tým, informácie budú čoskoro na sociálnych sieťach projektu Gadzone. Uh, takisto Andrej naznačil začal Gádzon konferenciu, takže aj tá sa blíži o 8. až 9. maja. Tam vás všetkých pozývame do Banskej Bystrice a tešíme sa na vás. No a takisto sa na vás tešíme pri ďalšom vysielaní na YouTube Gádzon Daily alebo na Spotify. Takže dovtedy vám prajeme veľa požehnania. No a vidíme sa čoskoro. Majte sa krásne. Ďakujem pekne. Ahojte. Čaute.